Dnes by som vám chcela predstaviť novinku od značky Envy Therapy. Je to konkrétne tento krásny setík Pore Therapy Pro Plus Set, ktorý obsahuje niekoľko produktov a hlavnú hviezdu prístroj na čistenie pleti. Toto video je váš ultimátny návod na to, ako správne tento prístroj používať a nie len to. Spolu si aj povieme, čo všetko set obsahuje, čo je dôležité vedieť pred použitím, pred kúpou a rovnako tak, ako čo najlepšie dosiahnuť viditeľné výsledky. V sete nájdete všetko, čo by ste mohli na dôkladné a hĺbkové čistenie pleti potrebovať. Enzymatický peeling na zmäkčenie pokožky pred čistením, Pore Therapy Mist, ktorý slúži ako zvlhčovadlo práve počas čistenia, nový prístroj Pore Therapy Pro Plus, ktorý využíva podtlak a vákuovú technológiu, 5 nástavcov na tento prístroj, rovnako tak náhradné filtre a gumičky, kábel na nabíjanie, veľmi dôležitý krok, ktorý nastáva po čistení je upokojenie pleti, čo vám zabezpečí Clearing Cream Mask a dve veľmi dôležité informačné brožúry. Jednu takú krátku, tzv. Zrýchlený návod, keď si chcete iba osviežiť pamäť. Avšak, ak prístroj a celú túto čistiacu rutinu používate prvýkrát, odporúčam vám dôkladne si prečítať návod Pore Therapy Pro Plus. Skôr než začneme s praktickou aplikáciou, čiže ja vám budem ukazovať, ako presne máte kroky nanášať a rovnako tak, ako presne sa máte čistiť, tak by som vám rada predstavila tú najhorúcejšiu novinku a to konkrétne teda prístroj Pore Therapy Pro Plus, ktorý je určený na hĺbkové čistenie pórov na domáce použitie. Vďaka kontrolovanému podtlaku a vákuovej technológii prístroj veľmi jemne, šetrne, ale zároveň účinne odstraňuje mazové zátky z pórov a spoločne s dôkladným čistením epidermí tak pomáha aj predchádzať budúcej tvorbe výrážok. Najskôr si pleť dôkladne očistíme, odlíčime a zároveň usušíme. Siahneme po enzymatickom peelingu, ktorý nanesieme na cca 10 až 15 minút. Dosiahneme tak optimálneho zmäkčenia pleti a teda ľahšiemu očisteniu pleti prístrojom. Pred prvým použitím prístroj úplne nabite. Na vrchnej časti prístroja sa nachádzajú dve gumičky a filter. Ak by sa poškodili, súčasťou sú aj náhradné balenia. Nastavec si volíte podľa oblasti použitia. Tento je konkrétne na čelo, bradu a čelusť. Tieto dva sú na celú tvár. Veľký na oblasť, ako sú dekolt, krk či chrbát a menší napríklad na kľúčne kosti alebo hornú časť hrudníka. Nami zvolený nastavec si nasadíme dobre a pevne na prístroj. Pripravíme si Pore Therapy Mist, ktorý budeme používať počas čistenia, pretože prístroj používame vždy len na navlhčenú pleť. Navolíme si nami požadovanú intenzitu. Pri prvej aplikácii vždy začíname na najnižšom stupni low. Pore Therapy Mist vždy nanášame po sekciách, aby sme zabezpečili dostatočne navlhčenú pleť pri čistení. Nastavec držíme v malom uhle približne 30 stupňov ku koži a jemne posúvame v smere kontúr nahor. Ťahy sú krátke a súvislé, nastavec neprisávame na jedno miesto príliš dlho, na to si dajte pozor, pretože plynulý pohyb zabezpečí bezpečnú a rovnomernú prácu. Pri lokálnom odsávaní čiernych bodiek, napríklad ako to budem robiť ja na nose, vykonávame rýchle súvislé ťahy a potom nastavec nadvihneme. Prístroj nepoužívame na otvorené rany, čerstvé jazvy, aktívne aktonzné ložiska s výrazným zápalom ani na pokožku s ekzémom, infekciou alebo podráždením. Vyhýbame sa okoliu očí a rovnako tak nepoužívame prístroje, ak trpíme rosáceou, máme citlivú a jemnú pokožku náchylnú na praskanie žiliek. Na záver aplikujeme Clearing Cream masku na cca 15 minút, pretože ona nám stiahne to začervenanie, ktoré môže vzniknúť po čistení a pokožku upokojí. Po odmytí masky si dokončíme svoju rutinu. Na dosiahnutie optimálnych výsledkov odporúčame Pore Therapy Pro Plus Set používať ideálne 1 krát za 2 týždne. Na záver tohto videa si povieme, ako správne čistiť a starať sa o tento prístroj Pore Therapy, aby vám vydržal čo najdlhšie. To čistenie je veľmi dôležité dôkladne umyť a opláchnuť tento nástavec, následne ho aj vydezinfikovať prípravkom vhodným na pleť. Rovnako tak je veľmi dôležité vybrať tento filter, ktorý sa nachádza v hlavici, dôkladne ho umyť, dezinfikovať a úplne najdôležitejším krokom je nechať ho na vzduchu kompletne uschnúť. Filter sa najľahšie vyberá z tejto hlavice pomocou pinzety. No a v prípade, že by sa ten filter už opotreboval, prípadne, že by ste badali akékoľvek známky poškodenia, v rámci balenia sa nachádza aj 5 náhradných ďalších filtrov. Samotný prístroj nikdy nenamáčame, nie je vodeodolný, je vhodnejšie ho skôr utrieť navlhčenou handričkou a potom samozrejme aj handričkou s dezinfekciou. Tento kábel neodporúčam pripájať do rýchlo nabíjačky, pretože prístroj nie je uspôsobený na rýchlo nabíjačku. Verím, že som vám týmto návodom pomohla v správnej starostlivosti nielen o vašu pokožku, ale aj následne v starostlivosti o konkrétne tento prístroj Pore Therapy Pro Plus. No a
a ak máte ešte nejaké doplňujúce otázky, pokojne sa neváhajte na nás obrátiť, so všetkým vám radi pomôžeme.